Hlási sa kanál číslo 6, Hnutie za slobodu prejavu. Pri svojich anketách sme zistili, že veľa ľudí sa bojí hovoriť do kamery. Boja sa novej totality? Myslíte, že pomôže spoločenská sloboda prejavu zabrániť novej totalite? Na svete poznáme dva spôsoby, ako si ubrániť slobodu a demokraciu. Spolková republika Nemecko, Rakúsko a Švajčiarsko si ju bránia spolkovým usporiadaním. Zväčša v každej krajine vládne iná strana, iný parlament. To je jediná zábezpeka voči možnej parlamentnej totalite. Sloboda v spoločnosti nie je daná len územnou či etnickou samostatnosťou, ale systémom rozloženia a kontroly moci tak, aby bolo zabránené možnostiam totality, nadvlády a nerešpektovania vôle väčšiny občanov spoločnosti. Vo Francúzsku, Veľkej Británii, Spojených štátoch amerických, kde je centralistický systém riadenia, zábezpeku voči možnej parlamentnej totalite tvoria nezávislé občianske televízne spoločnosti. Prvý krok. Presadiť spolkové usporiadanie krajiny tak, aby bolo rozdelené na 9 samostatných krajín so samostatnými vládami podľa historického členenia. Druhý krok. Presadiť združovanie poslancov nie na báze stranickosti či ideológie, ale na báze odbornosti z jednotlivých výrobných a spoločenských prostredí. Tretí krok. Vybudovať taký kontrolný mechanizmus, ktorý zabráni poslancom konať proti záujmom väčšiny. Prostredníctvom magnetickej karty, voličov, elektronického ľudového hlasovania, umožniť občanom účinnejšie sa brániť voči negatívnym emóciám jednotlivcov. Aký je náš volebný cieľ? Spolkovým usporiadaním dosiahnuť zábezpeku voči možnej parlamentnej totalite. Vybudovať mechanizmus proti aj vlastným negatívnym emóciám. Mechanizmus, ktorý môžeme účinne vplývať na pozitívne myslenie celej našej spoločnosti. Na dnes je to všetko. Ahoj! Ahoj! Je mi do smiechu až do popuku, keď si predstavím, ako sa niektorí politici snažia oblbnúť nás. Vraj s rýlom v ruke začínajú novú jar, len aby nám s tým rýlom v ruke po voľbách nerozbili hlavu. Ale teraz vážne, pýtate sa, prečo ideme do volieb? Poviem vám veľmi fundovane, preto a basta, veď demokracia. Keď niekto môže zapalovať ohne, my môžeme hasiť. Ale vážne teraz. Hlási sa kanál číslo 6, Hnutie za slobodu prejavu. Prečo ideme do volieb? Nezávislé videofórum občanov sa 2 roky beznádejne snažilo demonopolizovať štátnu televíziu a uzákoniť NOTES, nezávislú občiansku televíznu spoločnosť, ako rovnocenného partnera štátnej televízie. Nepomohlo ani tisíce petícií zaslaných parlamentu a vláde. Slobodu prejavu v televízii považujeme ako nenahraditeľnú súčasť demokratickej spoločnosti. Ako jedinú zbraň národa, obhajovanie našej vôle a zábezpeku proti možnej parlamentnej totalite. Dosiahnuť skutočnú slobodu a demokraciu nie je také jednoduché. Tých temných síl, ktoré sa snažia prevziať moc, je v skutočnosti viac, ako si vieme predstaviť. Egoizmus, karierizmus a skryté negatívne emócie vyvolávajú chuť po moci, po nekontrolovateľnej moci. Preto je potrebné vybudovať taký kontrolný mechanizmus, aby sme zabránili rozvoju negatívnych emócií. Udržať slobodu a demokraciu sa nepodarilo ani takým osobnostiam, akými boli Masaryk, Štefánik alebo pán Dubček. Z vývoja na našej planéte môžeme pozorovať, že sloboda a demokracia sa môže udržať len v 2 spoločenských systémoch. Ten prvý je v decentralizácii moci štátoprávnym usporiadaním. Spolková republika Nemecko, Rakúsko, Švajčiarsko to rieši spolkovým usporiadaním krajiny. Zväčša v každej krajine vládne iná strana, iný parlament a to je jediná zábezpeka voči možnej parlamentnej totalite. Druhý stavia na občianskom kontrolnom mechanizme. Vo Veľkej Británii, Francúzsku a USA, kde je moc centralizovaná, zábezpeku voči možnej parlamentnej totalite tvoria nezávislé občianske televízne spoločnosti. Tieto plnia funkciu akéhosi psychológa utlmujúceho negatívne emócie. Preto Hnutie za slobodu prejavu presadzuje zdvojený kontrolný mechanizmus pre zabezpečenie slobody a demokracie aj pre budúce generácie. Presadzuje spolkové usporiadanie Slovenska s minimálne 9 spolkovými krajinami a uzákonenie nezávislej občianskej televíznej spoločnosti ako jediného ochráncu voči možnej parlamentnej totalite.
Sú to dva systémy. Nezávislé videofórum občanov sa snažilo vybudovať aspoň jeden jediný systém. V tejto myšlienke nás pred voľbami podporilo veľa významných štátnikov. Zuzka má list od pani Margaret Thatcherovej, ktorá podporila celú túto našu myšlienku. Karol má list od pána Mitterranda, francúzskeho prezidenta, ktorý takisto podporil túto myšlienku. Marian má list od pána prezidenta Spojených štátov amerických, pána Busha, ktorý takisto podporil túto myšlienku. Ja tu mám list od anglického guvernéra, mám tu listy z Európskeho parlamentu, ktorý nám vyjadril podporu v našom úsilí. Pani Margaret Thatcherová nám píše: so záujmom sme si vypočuli vaše plány o nezávislej televíznej spoločnosti a plne súhlasíme s vami, že nezávislé masmédia bez politického riadenia majú životaschopnosť v demokracii. Z francúzskej prezidentskej kancelárie sme dostali tento list. Vaša žiadosť sa dostala do pozornosti hlavy štátu a dostal som príkaz vám odpovedať. Našou záležitosťou sa zaoberá pán Thibault Béavé, ktorý má na starosti kultúrne medzinárodné vzťahy. Pán prezident Bush nám oznámil, že na základe našej žiadosti utvoril International Media Fund, ktorý bude pôsobiť aj v Československu. Aj kanadský guvernér podporil naše úmysly. Najviac nás ovšem potesil list z Európskeho parlamentu, kde vyjadrili podporu samozrejme a ubezpečili nás, že celú vec budú v Československu sledovať. Ako vidíte, boj o demonopolizáciu štátnej televízie začal. O pomoc sme požiadali aj našich štátnych predstaviteľov. Začali sme u vlády pána Číča, bezúspešne, vlády pána Mečiara, tiež bezúspešne, a vlády pána Čarnogurského, tiež bezúspešne. Boli sme presvedčení, že prvoradou úlohou po revolúcii musí byť priorita v tej oblasti, ktorá v totalitnom režime najviac trpela. Duševný útlak, nesloboda prejavu, to boli hlavné dôsledky totality a upevňovania moci komunistov. Licencie boli udelené, ale vláda ich zamietla. Ktorý z politikov bude chcieť byť po voľbách kontrolovaný nezávislými televíznymi spoločnosťami? Tak teraz už chápete, prečo ideme do volieb? Obávame sa veľmi vážne, že po voľbách nebude mať kto obhajovať demonopolizáciu televízie. Tieto naše otázniky, ktoré tu vznikli, sú vo vašich rukách. Skutočne záleží len na vás, či ostanú otáznikmi, či sa nám podarí vybudovať kontrolný mechanizmus aj voči vlastným negatívnym emóciám. Na dnes je to všetko. Lúči sa s vami Hnutie za slobodu prejavu. Ahoj! Ahoj! Ja ešte neviem. Neviem, chýba nám program pre nás mladých. Poradím vám. Dám vám verejnú mienku, je to časopis mlčiacej väčšiny. Spýtame sa vás o chvíľu, či vám niečo dá. Dobre? Dobre. Dík. Dobrý deň, môžeme vás vyrušiť. Koho budete voliť? Nikoho, ja voliť nepôjdem. A vy? Ani nie. Ešte neviem, do volieb je ešte ďaleko, ešte ten nejaký týždeň potrvajú, kým sa začnú voľby. Ja nevolím nikoho. A prečo? Pretože toto, čo zrobili za politiku, to, že všechno o 100% odjestá, 300% drahší, ešte sa podívať tady do obchodu. Kto si dovolí kúpiť tady toto? Ako ste sa rozhodli? No, verejná mienka nám otvorila oči. To je ono. Áno, budem voliť číslo 6. Hlási sa kanál číslo 6, Hnutie za slobodu prejavu. Pri svojich anketách sme zistili, že veľa ľudí sa bojí hovoriť do kamery. Boja sa novej totality? Myslíte, že pomôže spoločenská sloboda prejavu zabrániť novej totalite? Na svete poznáme dva spôsoby, ako si ubrániť slobodu a demokraciu. Spolková republika Nemecko, Rakúsko a Švajčiarsko si ju bránia spolkovým usporiadaním. Zväčša v každej krajine vládne iná strana, iný parlament. To je jediná zábezpeka voči možnej parlamentnej totalite.
Sloboda v spoločnosti nie je daná len územnou či etnickou samostatnosťou, ale systémom rozloženia a kontroly moci tak, aby bolo zabránené možnostiam totality, nadvlády a nerešpektovania vôle väčšiny občanov spoločnosti. Vo Francúzsku, Veľkej Británii, Spojených štátoch amerických, kde je centralistický systém riadenia, zábezpeku voči možnej parlamentnej totalite tvoria nezávislé občianske televízne spoločnosti. Prvý krok. Presadiť spolkové usporiadanie krajiny tak, aby bolo rozdelené na 9 samostatných krajín so samostatnými vládami podľa historického členenia. Druhý krok. Presadiť združovanie poslancov nie na báze stranickosti či ideológie, ale na báze odbornosti z jednotlivých výrobných a spoločenských prostredí. Tretí krok. Vybudovať taký kontrolný mechanizmus, ktorý zabráni poslancom konať proti záujmom väčšiny. Prostredníctvom magnetickej karty, voličov, elektronického ľudového hlasovania, umožniť občanom účinnejšie sa brániť voči negatívnym emóciám jednotlivcov. Aký je náš volebný cieľ? Spolkovým usporiadaním dosiahnuť zábezpeku voči možnej parlamentnej totalite. Vybudovať mechanizmus proti aj vlastným negatívnym emóciám. Mechanizmus, ktorý môžeme účinne vplývať na pozitívne myslenie celej našej spoločnosti. Na dnes je to všetko. Ahoj! Ahoj! Hlási sa kanál číslo 6. Hnutie za slobodu prejavu. Určite nie som sama, na ktorú až šokujúco zapôsobil seriál francúzskej televízie Lenin. Seriál, ktorý nám otvoril oči a preto nenechajme sa znovu oklamať. Seriál, ktorý dokazuje, že komunistami ospevovaná Červená armáda nebola ničím iným, než mocenským nástrojom skupinky ľudí, túžiacich po nekontrolovateľnej moci. Seriál, ktorý nezvratne dokazuje, že národ bol plánovane klamaný. Národ sa vždy dal ľahko zmanipulovať. Najľahšie pod rúškom národnej hrdosti, národnej identity. A klamstvá prerastú určitú hranicu ľudského poznania, nastávajú historické zmeny. Takýmto zmenám sa od nepamäti hovorí revolúcia. V revolúcii prebieha zväčša boj medzi ambicióznymi, doposiaľ klamanými, s ambicióznymi karieristami, ktorí v dobrom úmysle klamú ostatných, ako boli klamármi oklamaní. V tejto prirodzenej ľudskej rivalite sa v tomto momente roztáča nové koleso mravnej pretvárky, spojené s úsilím zabrániť odhaleniu klamstiev. Špirála klamstiev tým nadobúda nové rozmery. Najúčinnejšími prostriedkami pre tieto účely sú masovo oznamovacie zariadenia. V tomto storočí je to televízia. Totalitný režim ju využíval ako vládal. Nie je žiadnym tajomstvom, že televízia manipulovala s verejnou mienkou jedna radosť. Ak niekto tvrdí, že televízia je iba kultúrna ustanovizeň, tak klame. Televízia je silná zbraň na ovplyvňovanie verejnej mienky. Kto sa jej skôr zmocní, ten vyhrá. Záleží len na nás, či sa jej zmocnia vládnuci alebo ovládaní. Veď si len skúsme predstaviť, keby televízia vysielala priame prenosy z dražobných miestností. Koľko známych tvári by sme tam dennodenne videli? Koľko známych tvári by sme videli pri prideľovaní nebytových priestorov, pri posudzovaní privatizačných projektov, pri udeľovaní veľkých úverov, pri oddlžovaní podnikov a pri všetkých akciách, kde sa jedná o veľký finančný prospech. Klamali nás, keď nám hovorili, že ide im viac o národ, než o nás. Nenechajme sa znovu oklamať sľubmi. Nenechajme sa oklamať udelením licencií súkromným televíznym spoločnostiam, za ktorými stoja súčasní ideológovia. Voľby sú pred nami, záleží len na nás, akú budúcnosť zvolíme. Voľme tých, ktorí majú jasné ciele. Tých, ktorí chcú demonopolizovať štátnu televíziu a uzákoniť NOTES, nezávislú občiansku televíznu spoločnosť s redakciami vo všetkých regiónoch a mestách. Ak by sme mali uveriť, že revolúcia bola skutočnou, čestnou revolúciou, prvoradou úlohou po revolúcii malo byť zabezpečiť prioritu tej oblasti spoločenského života, ktorá v totalitnom režime najviac trpela. Duševný útlak, nesloboda prejavu, hlavne nedostupnosť mass-médií širokej verejnosti. To viedlo k manipulácii, demagógii a totalite. Prečo sa tak nestalo? Lebo sme boli oklamaní. Revolúcia poslúžila pre tých, ktorí potrebovali zlegalizovať nekalo získané peniaze v minulosti.
I v tej najvyspelejšej demokratickej spoločnosti nezanikli podvody, korupcia, úplatkárstvo a zneužívanie moci. Na obranu slušných ľudí proti takýmto negatívnym emóciám stoja z očí v oči štátnej televízie nezávislé občianske televízne spoločnosti ako alternatívny zdroj šírenia informácií a nenahraditeľný prostriedok obhajovania vôle národa. Kto tvrdí iné, klame. Nenechajme sa znovu oklamať. Vo voľbách dajme hlas tým, ktorí si vytýčili ako prvoradú úlohu vybudovať taký ochranný mechanizmus, ktorý bude účinne siahať do nášho svedomia a zabráni nám všetkým rozvíjať negatívne emócie. Ten ochranný mechanizmus sa volá demonopolizácia štátnej televízie a uzákonenie NOTES, nezávislej občianskej televíznej spoločnosti, ako jediná zábezpeka voči možnej parlamentnej totalite. O to bojuje HSP, Hnutie za slobodu prejavu s volebným číslom 6. Na dnes je to všetko, tak ahojte! Ahoj! No tak koho budem voliť, tak číslo 6. Tak budem voliť číslo 6. To je ako jedna strana, ktorá sa snaží ľudu výjsť v ústretí. Ja ešte neviem. Neviem, chýba nám program pre nás mladých. Poradím vám. Dám vám verejnú mienku, je to časopis mlčiacej väčšiny. Spýtame sa vás o chvíľu, či vám niečo dá, dobre? Dobre. Dík. Dobrý deň, môžeme vás vyrušiť. Koho budete voliť? Nikoho, ja voliť nepôjdem. A vy? Ani nie. Ešte neviem, do volieb je ešte ďaleko, ešte ten nejaký týždeň potrvajú, kým sa začnú voľby. Ja nevolím nikoho. A prečo? Pretože toto, čo zrobili za politiku, to, že všechno o 100% odjestá, 300% drahší. Ešte sa podívať tady do obchodu. Kto si dovolí kúpiť tady toto? Ako ste sa rozhodli? No, verejná mienka nám otvorila oči. To je ono. Áno, budem voliť číslo 6. Hlási sa kanál číslo 6. Hnutie za slobodu prejavu presadzuje osobnú slobodu, kapitálovú slobodu a spoločenskú slobodu. Ako si predstavujeme osobnú slobodu? Osobná sloboda nie je len v tom, že môžeme hovorené slovo šíriť vo svojom blízkom okolí, ale osobná sloboda je aj v tom, aby sme toto mohli šíriť prostredníctvom najväčšieho masovo-komunikačného prostriedku televízie. Prvý krok. Demonopolizovať štátnu televíziu a uzákoniť NOTES, nezávislú občiansku televíznu spoločnosť, ako vrcholnú pyramídu na šírenie miestnej kultúry a prostriedok na obhajovanie záujmov jednotlivcov. Uzákoniť nezávislé televízne spoločnosti. Druhý krok. Vybudovanie redakcií v každom okresnom meste a siete korešpondentov, videotvorcov v každom regióne, v každom meste a obci. Tretí krok. Komunikovať s ľuďmi nie na báze ideológie a stranickosti tvorcov zla a nenávisti na našej planéte, ale na báze odbornosti a tolerancie s cieľom rozvíjať pozitívne myslenie. Aký je náš volebný cieľ? Vytvoriť nový informačný systém na koordinovanie ekonomiky. Nový informačný systém na vyhľadávanie a šírenie vedomostí. Na dnes je to všetko. Ahoj! Ahoj! Ja nevolím nikoho. A prečo? Pretože tady toto, čo zrobili za politiku, to, že všechno o 100% odjestá, 300% drahší. Ešte sa podívať tady do obchodu. Kto si dovolí kúpiť tady toto. A prodejní, co byli otvorené, kde sa dávalo levnejší veci. Ešte sa podívať na obchodnú. A čím je to Samý butik, každý chce zbohatnúť, ale ja bych chcel vedieť, kde tí lidi nakradli, že si postavil tie butiky a tady toto. A ako tomu pomôžeme? Ako? Pomôže tomu... Nevíme, na čo je tá privatizácia. To je na nic. Pomôže tomu demonopolizácia televízia, sloboda prejavu v televízii, aby sa dalo takto otvorene hovoriť? Pomôže tomu? Prosím vás, když něco budete dávať do televízie, tak to stejne tam vám neprojde.
z nás ľudí